naozaj hektické stretnutie Dunajskej strednej školy, naozaj umera, nakoniec sa im podarilo vyhrať 1-0, ešte neviem, či to skončí, stačí na záchranu, pretože v Bratislave sa ešte hrá. Poprosím vás, hodnotenie z vášho pohľadu. Tak, Dunajská sa ujala vedenia, dobrý vstup do zápasu po štandardnej situácii a zamerali sa celý zápas na bránenie, hrdinsky bránili, hrali, bojovali, čiže tak sa má hrať do záchranu. Chýbala myšlenka, nápad. A prakticky sme s nimi pracovali oproti Nitre Šarca a teraz podstavný Ivan Šarčovala. Jednoducho, dneska nám to neišlo, Dunajská bojovala, ale je to o šanciach, takže aj v tomto budlivom prostredí, v bojovnom zápase, Dunajská siahla na dnu svojich sil, čo u nás by chýbalo hlavne prvý počas. Aj tento výsledok rozhodol o tom, že skončíte tretí, čiže o jedno predkolo viac v Európskej lige. A tu sa pripravíte na skupinovú fázu. No tak bodaj by to bolo, no ale my to bereme ako bonus za túto sezónu. Tretie miesto, takže chlapcom treba poďakovať za celú sezónu. A mali sme dva naozaj posledné zápasy a tieto zápasy boli ťažké, lebo tie mužstva naozaj mali malý Ergaj za Nitra. A Dunajská, ktoré teraz ja sú potvrdení výsledok, tak Dunajská zachránená aj gratulujem. Áno, tento radostný rýchlik znamenal, že Dunajská strana sa zachránila. Bratislavský spolu pravdepodobne vyhrá s Nitrou.